pohľadu urbanizmu bola táto časť NIU územím areálového charakteru komplexov, ako boli bývalé sklady alebo teda pozostatky tovární. My tu vidíme obrovský potenciál rozvojový tejto lokality a v podstate veríme, že sme priniesli unikátny koncept budovy Apollo Nivy, ktorá zohľadňuje jednak génius loci danej lokality, ale zároveň prináša prvotriednu kvalitu kancelárií v tejto lokalite a vôbec lokalite strednej Európy. Dominantou Apollo Nivy je toto atrium, ktoré vidíte za mnou a zároveň aj Bike Hub. V tom prvom prípade sa jedná o priestor, kde chceme vytvárať komunity v rámci nájomcov, ktorí tu sú. Je to oddychová zóna s lavičkami, s fontánou. A čo sa týka Bike Hubu, tak je to koncept, ktorý je jedinečný vôbec na Slovensku, tiež v regióne strednej Európy, s cyklozázemím, cca 200 stojanmi, ktoré sú tam a zároveň je tam aj sprcha pre bicykle napríklad, alebo self-service. V súlade s certifikáciou BREEAM Excellence sme samozrejme kládli dôraz na výber dodávateľov, ktorí nám stavili túto budovu a zároveň budova spĺňa, ako spomínal, aj najprísnejšie kritéria v rámci certifikácie, či už z pohľadu udržateľnosti, materiály, technologické zabezpečenie budovy a taktiež aj teda well-being, ktorý tu je. Na správne zotvorenú prevetrávanú fasádu je dôležité si vybrať kvalitný materiál. Pre tento dôvod sme sa rozhodli pre spoločnosť Dorken. Na tejto fasáde boli použité Delta Facade 20 a taktiež Delta Tape Fas od spoločnosti Dorken. S touto spoločnosťou spolupracujeme už niekoľko rokov, nakoľko je to kvalitný a spoľahlivý dodávateľ. Na projekte Apollo Nivy bola použitá fólia Delta Facade 20 v kombinácii so systémovou páskou Delta Tape Fas. Výhodou fóliového systému Delta pre odvetrané fasády je trvalo funkčné riešenie a ochrana fasádnych konštrukcií, ako napríklad tepelná izolácia pred exteriérnymi zrážkami, ako je napríklad dážď a sneh, ale taktiež jej paropriepustnosť, čo zabraňuje v kondenzácii vodnej pary v konštrukcii. V neposlednom rade fasádna fólia Delta Facade 20 v kombinácii s páskou Delta Tape Fas vytvára vetrotesnú obálku budovy, čím výrazne znižuje energetické straty celej budovy. Taktiež je výhoda je ťažká horlavosť, respektíve certifikácia v kategórii BS1D0, to znamená, že fasádna fólia je ťažko horlavá a pri horení neodkvapkáva a nedymí. Fasádny systém Delta Facade disponuje množstvom interných, ale aj externých skúšok, ako je napríklad test QUV až na 96 týždňov, alebo špeciálny xenonový test vo dĺžke 2500 hodín. Fasádne systémy Delta Facade sú trvalo odolné voči starnutiu a tým prispievajú k trvalej udržiteľnosti v stavebníctve.